Dobrý večer, vítam ťa pri novom videu. Ospravedlňujem sa za môj hlas, trošku som chorý, ale snad to prežijete. Takže pri videu zhodnocujúcom rok som sľúbil, že začnem trošku dávať videa do môjho pozadia, čiže do tréningu, do veci, ktorým trošku rozumiem. Prvá vec, vlastne začal som pracovať na nejakých mojich materiáloch, ktoré ešte nie sú hotové samozrejme. Prvú kapitolu už mám a prvá kapitola je o mojom cieli. Čiže ciele môžu byť rôzne, každý z nás môže mať rôzne ciele a keďže na tomto channeli prezentujem cyklistické veci, tak sa poďme rozprávať o cyklistických cieľoch. A čo sa týka cyklistického cieľa na rok 2020, tak sú to nejaké podujatia, samozrejme nejaké preteky. Teraz sa s vami podelím o môj maximálny kalendár na rok 2020, čiže všetky možné preteky, ktoré nájdem v okolí, 100 km aj menej, tak spomeniem. Nehovorím, že pojem všade, nehovorím, že všetky preteky budú pre mňa prioritou A, čiže budem všetky chcieť vyhrať. To ani nie je možné, ale to sú také alternatívy, ktoré vlastne môžem ponúknuť. Takže odporúčam tieto dve stránky, naša levandula.sk, tu v pravo hore je oddiel cyklistika, cyklokalendár, a môj dobrý kamarát Gabi tu vlastne zoraďuje nejaké preteky v okolí Košic a severného Maďarska. A potom druhá stránka bude Východ Road Liga, ktorá je viac ťahaná na severovýchod. Takže začneme. MTBCX, to sa nás netýka. Prvá cesta je tu s Cefalom v Maďarsku. 26.4. Myslím, že som sa rozprávali s Gabim o tomto preteku, že to je taký malý lokálny pretek. Nie moc nejako vážne braty, takže ešte potrebujem tomu nejaké informácie, ale možno si poviem zajazdiť akože tak skôr tréningovo, určite to nebude nejaká priorita. Ďalej je tu veľký pretek Tour de Prešov, minulý rok som sa ho bohužiaľ nemohol zúčastniť kvôli rodinným záležitostiam, ale tento rok je tento pretek dosť významný, lebo sa ho zúčastňujú veľmi dobré týmy na Slovensku. Veľmi kvalitné obsadenie, čo sa týka na východnom Slovensku najkvalitnejší pretek, takže určite sa tam chcem zbierať skúsenosti. Ďalej je tu Magoči Kupa, to je vlastne preteky v Pácine, môžete si pozrieť moje video z analýzy, lebo som sa ho zúčastnil už minulý rok a bol to veľmi príjemný pretek, takže keď mi to vyjde, tak sa určite budem chcieť zúčastniť. 8.8. Zlatá jedka Košovská hoľa, to je tiež veľmi dobrý pretek, to je časovka do vrchu. Zúčastnil som sa ho pred 2 rokmi a tiež je to veľmi príjemný čas, časovka do vrchu, takže je to náročný pretek. 8 km do kopca nie je sranda naplno, takže treba si veď pekne rozložiť sily, ale tiež to nie je moja priorita, keď sa ho zúčastním, tak to bude tiež tak tréningovo, je to predsa v strede leta. Potom 5.9. pohár Bodvy. Čiže Moldava predtým bola na konci júna, ale teraz je až v septembri. No teším sa, uvidíme ako to dopadne. Takže z tejto stránky by to bolo všetko, cestné preteky. A teraz hlavné cestné preteky, no, čiže VRL Východ Road Liga, to je vlastne myslím, že 13 kôl vlastne pretekov. Ne všetkých sa zúčastním, lebo niektoré sú časovky. Nemám nejaký dôvod sa zúčastňovať vôbec časovku, netrenujem, neviem sa. Neviem, necítim sa na to, ale ani sa mi neoplatí niekde ísť 2 hodiny, aby som pol hodinu išiel sám niekde. Obdivujem každého časovkára, ktorý vie zájsť dobrú časovku, ale ja na to nejako nemám. Prvé kolo skipnem a druhé kolo bude v Sabinove 17. maja. Tretie kolo 7. júna Svidník. Štvrté kolo 13. júna Sabinov. 21. júna Bardejov. A tu budú dve za sebou preteky sami, za toto ešte nie som si istý, 27. a 28. Ožďany Jelšava, to je tam v okolí Rimavskej Soboty. Takže tam pravdepodobne aj bude treba prespať, aby sa neoplatil s nami z domov. 5. júla Kežmarok, 8. kolo. A potom 16. augusta Sabinov. Čiže dve preteky v Sabinove, čo je zaujímavé celkom. Potom, toto sú dve časovky u Loža Banské, 2 dní za sebou. Časovky do vrchu, tiež sa ich neplánujem moc zúčastniť, ale keď nebudem mať čo robiť a budem niekde, budem mať voľno, tak prečo nie. A potom 6. septembra Stará Ľubovňa a 27. septembra Mlynčeky. Takže veľa nových pretekov, teda pre mňa nových, lebo VRL žiadneho preteku som sa ešte nezúčastnil.
Takže som celkom zvedavý na preteky VRL, určite je to väčšia kvalita ako Magoči Kupa alebo Pohár Bodvy. No a čo som chcel povedať, ne? Keď máš už svoj cieľ, tak si musíš určiť cieľ A, cieľ B a cieľ C. Čiže cieľ C, priorita C je taký, na ktorý sa chceš zúčastniť, hej? Chceš sa tam poobzerať, chceš to vidieť a tak. Cieľ B je taký, kde sa snažíš, alebo ideš sa fakt snažiť, hej, a pretek s prioritou A je taký, ktorý chceš vyhrať. Takže, čo sa týka tréningu, treba ho aj tak orientovať. To znamená, určím si pretek A a tie preteky A, môj celý tréning má smerovať pretekom A. To znamená, že teraz som vo fáze 1 môjho tréningu, čiže budujem si bázu. Báza cyklistická je vlastne veľa slabých kilometrov, čiže budujem si aerobný systém. A ako náhle vlastne už sa blížim ku preteku nejakých 12 až 16 týždňov, tak už sa začínam budovať, build up, kedy narastá mi vlastne intenzita a klesá mi objem. Samozrejme nie je to úplne také jednoduché, ale zhruba. Potom tesne pred pretekmi je tretia fáza, kedy sa snažím, kedy mám vysokú fitness, keďže som bol dlho v intenzívnych zónach, moje telo sa začína prispôsobovať, ale ja si potrebujem oddychnúť, aby som na pretekoch bol čo najsviežejší, čiže to tak 1-2 týždne pred ačkovými pretekmi už oddychujem a chystám sa vlastne na ten ačkový pretek. Čiže takto zaručím, že môj tréning má význam, hej, bolo zbytočné teraz pre mňa si nakladať nejakú úžasnú intenzitu, keď ja teraz nemám žiaden event pred sebou. Čiže teraz pomalé, slabé kilometre pozbudzovať aerobný systém. Takže keď si veľa slovom nerozumel, tak sa tiež na ďalšie videá, lebo sa chystám veľmi ísť do hĺbky, čo sa týka tréningu, čo sa týka nášho organizmu, fyziológie tela. Čiže keď ťa to trošku zaujalo, tak určite sleduj môj channel a budem sa tomu venovať. Takže verím, že sa inšpiruješ, ak si z okolia Košíc s nejakými pretekmi a niekde sa možno uvidíme. Ja budem mať asi oranžový dres, takže snaď ma nevinieš a môžeme pokecať. Takže ešte pekný večer prajem a držím palce v sezónu 2020.